23. marca sa na svojom pravidelnom rokovaní zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči. Poslanci okrem iného schválili návrh na poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta. Pre tento účel je vyčlenená čiastka 98 tisíc eur, ktorá bola rozdelená úspešným žiadateľom, športovým, kultúrnym a spoločenským organizáciám a záujmovým združeniam pôsobiacím v Holíči. Zastupiteľstvo odsúhlasilo aj predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na realizáciu projektu Rekonštrukcia národnej kultúrnej pamiatky Holícky zámok, objekt Koniareň. Všetkých 15 prítomných poslancov schválilo záverečný účet a rozpočtové hospodárenie mesta Holíč za rok 2016 bez výhrad. Výsledok celoročného hospodárenia je prebytok vo výške 889 722 eur. Poslanci zároveň schválili použitie prebytku na tvorbu rezervného fondu vo výške 871 999 eur. Napriek tomu, že bola zvýšená cena za meter štvorcový v tej našej IBV a KBV priestore na ulici Márie Terézie na 45 eur, tak pozemky sa predávajú, čiže ten rezervný fond, ktorý bol takmer vo výške 900 tisíc eur, sa naakumuloval z kapitálových príjmov, ktoré mali byť v roku 2017, už v roku 2016. Ďalej bol aj dobrý výber podielovej dane, to znamená dane z príjmu fyzických osôb. To sú zdroje, ktoré chodia z ministerstva financií na komunálnu samosprávu. Tam sme mali prebytok okolo oproti plánovanému príjmu vyše 260 tisíc eur. Takže to hospodárenie za rok 2016, a samozrejme stále ideme, nehovorím, že v moc konzervatívnom režime, ale úspornom režime ideme a z týchto položiek sa potom naakumulujú zdroje, vlastné zdroje, ktoré potom môžeme použiť na tie investičné aktivity kapitálového charakteru, ako sme použili. Z plánovaných zámerov mesta sa okrem iného zrealizujú komunikácie i verejné osvetlenie na ulici Márie Terézie, parkovisko pri zámku, vypracovanie projektovej dokumentácie k projektu Zníženie energetickej náročnosti materskej školy Lúčky. Bude vybudovaný aj prepoj od hlavného cestného ťahu na Bratislavskej ulici smerom na ulicu Márie Terézie a ďalej až na výpadovku hlavnej cesty na Kopčany. V celej tejto štvrte, to znamená ulica Čabelku, pri Kaštieli, respektíve Terézián, sa dá výjsť iba pri štátnej polícii a tá T-čková križovatka do kopca a samozrejme ďalšia T-čková križovatka do kopca na hlavnú cestu na jednotku pri Zámockej ulici a to je dosť málo. Takže som presvedčený tým zokruhovaním, že sa to tam uvoľní a hlavne v tých inkriminovaných časoch, či už ráno alebo v tých poobedňajších hodinách sa bude tá doprava, tam bude voľnejšia a bude sa odtiaľ ľahšie vychádzať. Takže čo sa týka toho samotného hospodárenia, vnímam to pozitívne a som presvedčený, že správa v roku 2018 za rok 2017 bude zase takáto optimistická a že budeme s ňou spokojní, lebo sa v nej bude aj konštatovať, čo sa v tom roku 2017 urobilo. Už som to hovoril ešte pred konaním tohto zastupiteľstva, tie naše ciele a ambície a už sa začali naplňať, tak som presvedčený, že ten rezervný fond, ktorý bol dnes v druhej zmene rozpočtu roku 2017 rozpustený, bude aj optimálne naplnený, čo sa týka tých našich cieľov. Mesto má záujem o vybudovanie športovej haly pre viacúčelové využitie, ktorá by mala vyrásť v areáli štadióna. V zimných mesiacoch by slúžila jej ľadová plocha na korčulovanie, v letných mesiacoch ako ihrisko pre letné športy. V tejto súvislosti zastupiteľstvo odsúhlasilo predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie za účelom realizácie predmetného projektu a zabezpečenie jeho uskutočnenia. Z dôvodu majetkoprávneho vysporiadania pozemkov poslanci odsúhlasili zámenu nehnuteľnosti bytového domu na ulici Bernulákova a pozemku o výmere 517 m štvorcovým pod kultúrnym domom, ktorý je vo vlastníctve mesta Holíč so spoločnosťou Prvá teplárenská
bez finančného vyrovnania. Poslanci schválili aj zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč SRO vo výške 140 tisíc eur. Táto čiastka bude účelovo použitá na vybudovanie hrobových i parkovacích miest a prestavbu objektu tzv. Kasína na Wellness Centrum.